Peggy 16. Yeah, čau čau, zdraví vás Vito. U nového videjka. No jo. A minulom parte sme skončili tu. Počkaj, čo máme? A tu je hento. No neviem, či tu nie je to isté. Neviem, skúsime to vymeniť. Počkaj, tu nám píše výmena. Píše. Tak skúsime to vymeniť. Co to bude? Až to bude. No a neviem, ale kam mám ísť. Lekárniček mám 0. Takže to uvidíme. Ó. Ale jo. Lekárniček je kolik? 0 stále. Prekvapivé. Lekárniček 0. Aha. OK. Takže dáme si ďalšie minútky. OK. Neviem, kvôli čomu to bolo, asi len kvôli skrývaniu sa. Ja už som tu teraz nenašiel ani hovinko. Lekárničky nemám. Ani jeden. Možno sa bude dostať do tejto miestnosti nejako. Alebo cez ňu aj máme prejsť. Nie, nemám, evidentne. Ja už som to dlho nehral, tak nevím. Jo tak, to je táto miestnosť. Ale to, miestnosť. Ja som kokot, ja som nechcel vystreliť. Tak teraz som to ešte viacej pojebal. Áno. Áno. Tak. Tak. Toho sme vypli. Sme vedeli, že to je nový. Sme mu zahrali. What the shit? It's like some fuck. Hore sa nedá vyskočiť. Si ma všimnú, keď príjem sem. Asi hej. Keď prebehnem. Wish I could take a nap. Wish I could take a nap. Ja som už ešte zvukol svičku. Ajajaj. Sure, I know the place. I served there for a short time. Well,
last year there was one hill of an incident. The guy said that when they came to relieve the watch, all the sentries on our side. To si prečítate v titulkách, ja. Ja budu to. Supposedly made mad by taking a nut off on the rail junction. This is ridiculous. If it wasn't the rail tracer, the story is even crazier. Must have been whole tons of bullets task force. How could a task force that size get there undetected? Now, one guy that's possible. I heard of it. Počkej, diary. Ja nevím, jak to je. Nevím, prečítajte si, absolútne neviem, kde sa to tam dáva, nevadí. My sme tu na to, aby sme hrali. Sakra. Sakra. Ja ani nemluvím. Dámy a páni, toto je tak ťažká hra na komentovaní. Že to je úplne po prdelke. Neviem, jak ďaleko ide on. On sa ide postaviť len tam. Tak fuck my life, ty vole, ale tam sa inak nedá dostať, tak ja sa skúsim pozrieť túto, či som niečo neminul. Ja to prostrihám, dámy a páni, nebojte sa, že by ste sa nudili. Celú dobu, jak ja. Ty vole, ja na nich narazím úplne. Ty vole, zase ich je tam pol na pieča. 21 minút, tak týchto vy... Fuck. Alright. Ty vole!
Ty vole, to se nedá ani prebehnout. Víte čo? Prdíme na to. Musí dať gaz masku, to je kokot. Ja sa musím pozrieť, sáču granáty. Uno momento. Controls. Keyboard. Weapons. Fire. Melee attack, večko, fucking use inventory. RMB je co? Tak skúsime cečko. Tak nuž. Ja chci granát? Nebo něco? Fko? To je skurvená baterka. Já nevím, ty vole. Controls, keyboard. Weapons inventory. A granáty sú co? Jo tak. Alarm! What the fuck? Alarm! They're here! Freaking shit, bitchy bitch! Nah. Kokoti? Ha ha! Take a grenade! Gotta make the feet pay! Let's get the feet for that! Ty vole. Fuck. Ty vole, tak to je akcia. Akcia nemluvňa.
Attention! We've got company! Attention! All right, men, let's move out. Nice and slow. Хуй. Розстріляний. Ну потім. Потім я тебе можу утрнути вайца. Пать. Як же сам не могу заебать? Рихо мусимо йти. По тій області. Написав мені вам. Ти воле. Yeah.